Toto vzdelávanie by som chcela odporúčiť každému, kto má o jogu naozaj seriózny záujem a chce sa hlbšie pozrieť nielen na svoju asanovú prax, ale chce sa hlbšie pozrieť možno aj na nejaké svoje silnejšie a slabšie stránky a rozvíjať nejaké duševné kvality, ktoré môže ďalej aplikovať aj v bežnom živote. Ak niekto hľadá také naozaj hlboké zamýšľanie sa na tou jogou a myslí to s ním naozaj vážne, tak toto je veľmi dobré vzdelávanie, pretože to nie sú iba nejaké rýchle 2 týždne, ale človek sa naozaj na tú jogu pozerá z rôzneho aspektu. Mimoriadne pekný dôraz kladený na pedagogický prístup, vôbec aj na kurze, ale aj schopnosť naučiť účastníkov kurzu pedagogicky viesť svoje hodiny a posúvať svoje vedomosti ďalej.